To bolo, som spomínal, vtedy, keď sme boli, tak boli sme my dvaja a sa nám stalo v New Yorku, teda Peťo bol niekde preč, ja som sa šiel osprchovať a hotel bol, no taký hostel, mal proste tie kúpeľne. Nie, my sme bývali v New Yorke hoteli. Ale druhýkrát som sa vracal. Takže sprchy boli na chodbe. Tak ja som vyšiel a nejak som sa zabudol a zabuchol som si dvere. A ja som bol iba takto, že v uteráku a teraz úplne som bol ako Mr. Bean fakt tam, že som vyšiel, osprchovaný som sa vrátil a zabuchnuté dvere. Čo ja idem teraz robiť? No ale tak hostel som to normálne vybuchal tie dvere, dostal som sa dnu v pohode. A túto príhodu som hovoril tohto roku kamarátovi na Niagaroch, boli sme v hosteli, taktiež išiel som sa sprchovať, hovorím, toto som minule išiel a zabuchol som si dvere. Zobral som si uterák a zabuchol som sa tie dvere. Tak potom sme boli v tom teda, že musíme čakať do 5 ráno, kým nepríde údržbár nejaký, ktorý má univerzálny kľúč. No tak už sme boli teda dobré, ale išli sme ešte za jedným chlapom, ktorý tam už 2 roky na tom hosteli býva. No a pýtame sa teda, že či nemá budík, aby sme sa ráno na tú 5 zobudili, my sme boli v takej spoločenskej miestnosti. No to neexistuje, to musí byť náhradný kľúč, hneď prišiel dole na recepciu a vedel, kde ten kľúč naozaj je. Prišiel a odokonal, tak jediné šťastie, ale...